Takže čaute ľudia, ja som Vrako a vítam vás pri ďalšom videjku a dnešné videjko bude normálne, teraz je toľko to hodín, aby ste mi verili, vám to ukážem. No, zaostri. 21, 22 proste. A ja sa rozhodnem robiť pyrotechniku, vyrábať vlastnú. Rozhodol som sa robiť fontánu. Áno, fontánu. A ukážem vám takto, lebo ja by som to chcel točiť ešte raz. Ale nebudem to točiť už vlastne, tak vám to dám nejak takto. Že čo budete potrebovať a podobne. Čiže budete potrebovať jeden papier, jeden nejaký obal z petardy. Ja som si zobral z Abrakadabra, z testu z Lidlu. Adam, poznáte všetci pyrotechnici. Vlastne z tej Abrakadabra som si zobral, to vlastne bolo všetky balenia, som si zobral ten obal z toho, tak by som to povedal. A dal som si ho, zroloval som si ho a potom som si urobil ešte túto, čo je vlastne, tu vidíte, že tam je ešte papier ohnutý. A potom ešte jeden takýto papier podľa vlastných rozmerov, len aby to nejak držalo. A vlastne dovnútra dáme tie výbušné zložia, alebo jak by som to nazval. Čiže najprv si zoberete jednu túto guličku, ktorá sa úplne ľahko otvára. Ani som o tom nevedel, že sa tak ľahko otvára. Knot máte zadarmo, takže asi tak. A potom už len si tie guličky vysypete, na ďalšie kolo si vysypete prskavky a potom to s nejakým papierom alebo niečom podobným, ja som takto niečím, proste s týmto diárom, čo to je, som si to takto nahrabal, vlastne to je jedna prskavka, takže ešte tam dám nejaké 3-4. Takže už som to nejak dorobil. Dal som tu iba dve tieto prskavky, keďže si myslím, že to je celkom dobré, na to, že sú tam 3 prskavky asi. No ja som dal vlastne teraz 2 a predtým jednu, čiže sú tu 3, aby ste sa nepísali nejaké hovadiny. A zabudol som povedať všetko, čo potrebujete, čiže nejaké tie pomocné nástroje, ako sú nožnice, kliešte alebo nejaké papiere alebo niečo podobné. Čiže budete potrebovať prskavky, buchacie guličky. Len ono to je podľa vlastného záujmu, ale tie prskavky tam určite sú, vlastne tie prskavky tam musia byť. To vám poviem, ináč vám to nebude fungovať. Tento návod ináč robím sám od seba, proste som nikdy nič takéto som podobné nevidel, takže robím to vlastne môjho návodu, hej. To som len tak vymyslel. Takže prskavky, buchacie guličky, ktoré si dáte, vlastne iba tie guličky si tu dáte, prskavky tiež na papier. Budete potrebovať potom hvízdajúce prskavky, ktoré sú tiež podľa vlastného záujmu. Je to normálne, to som kúpil, že nech trošku zahvízdám. Oni hvízdajú vlastne a sú dosť rare, lebo sú tam iba 4 a neviem, či sa dajú všade zohnať, ale to si potom rozdrtíte a bude vám to hvízdať. A lepidlo, pásku a papiera, to je asi tak všetko. Takže uvidíme sa, keď tu ľudia, už som si tam dal, vidíte možno, že to je iný odtieň, tie hvízdajúce, pár kusov iba, ani nie jednu celú, lebo nechcem ich minúť. Takže dal som si ich tu a takto to iba presunieme vlastne do tohto a to je celé. Takže ľudia, asi nejak takto to vyzerá. Poviem vám, čo som všetko urobil, čiže základný postup, narezať si, narezať si nejak takto papier podľa vašej veľkosti tejto ruličky. Potom je treba nastrihať si prskavky, alebo pokiaľ chcete vyrobiť petardu, pušný prach, veď viete možno niektorí, jak sa to robí. A potom ja som tam dal ešte buchacie guličky a hvízdajúce prskavky. Čiže vám to bude prskať ako fontána, hvízdať tie prskavky a ešte to aj bude tie guličky buchať. A potom na konci, keď už to budete mať, ja som to dal iba do štvrtky,
je to dosť nariť, že to je úplne hrubé. Dám som to iba do štvrťky, to nevidíte. Ale je to iba v štvrťke, čiže nie je to moc dobré, ale tak si vám radím, dajte si kratšiu tú ruličku, čiže alebo ak chcete normálnu veľkú fontánu dlhú, tak si to dajte naplno. A potom už vlastne som si iba orezal tú prskavku, asi potiaľto, a dal som ju tam. A keď zapalíte tú prskavku, tak to bude prskať a potom ešte budú prskať aj tie zlože, čo sú tam. Čiže je to celkom dobré, no. A asi tak všetko. Natočím vám odpál, možno, jak sa podarí, tak vám ho sem dám. A ak nie, tak nie, no. A tak ja pôjdem ešte asi nakúpiť prskavky a možno si vyrobím ešte jednu. Takže sa s vami lúčim, to bolo konec na dnešné video a čaute.